Ak budem ľahší, tak sa mi bude behať lepšie. Tréner hovoril, že by som nemala pred súťažou jesť prílohy. A keď budem vyzerať ako Zuzka, tak tú súťaž určite vyhrám. Poznávaš sa? Ale radikálne zníženie kalórií môže znieť lákavo pre okamžitú stratu hmotnosti, potom však môžeš zaplatiť krutú daň aj s dôsledkami pre tvoje zdravie a výkonnosť. Zažil som množstvo športovcov, ktorí jedli ešte menej, ako ich telo potrebuje, keby nerobili celý deň vôbec nič. Oni samozrejme trénovali 2 a niekedy 3 krát denne. Nízka energetická dostupnosť znamená, že tvoje telo nemá kapacitu adaptovať sa na tréning, ktorý podstupuje. S tým sú spojené znížené zásoby glykogénu, čo je tvoja zásoba energie pre tvrdý alebo dlhý tréning. Okrem toho počítaj so zvýšeným rizikom zranenia, úbytkom svalovej hmoty, čo znamená menej sily a výkonu. Ak si športovec, ktorý chce zmeniť zloženie tela bezpečným a zdravým spôsobom, tak sleduj tento profil pre viac tipov. Aj túto tému rozoberám podrobne v newsletteri. Ak ho ešte neodoberáš, tak klikni na link v bio, aby ti neušlo nič dôležité.